Tak veru, pred mesiacom ešte snehová kalamita, dnes počasie do plaviek. Pozreli sme sa na kúpaliska na juhu Slovenska. Počasie im dýcha na krk, niekde už teploty okolo 30-ky využili na otvorenie sezóny, inde sa ešte len pripravujú. Dezinfikujeme, upratujeme, aby to bolo všetko pekné. Vysádzame kvietky, všetko už finišujeme vlastne. Kúpalisko v Podhajskej otvára letnú sezónu až zajtra. Dnes sa tu robilo jedna radosť. Postrekujem dlážbu proti burine, aby neprerastala tie špáry. Niektoré bazény boli na kúpalisku v Podhajskej počas dňa ešte prázdne. Pomývať bazény, povrch bazén, bude sa to napúšťať v noci. Pred 2 týždňami sme tu mali ešte kopy snehu a museli sme stihnúť za toto krátke obdobie vyčistiť, vydezinfikovať, pripraviť celé termálne kúpalisko tak, aby ľudia k nám prichádzali spokojní. Teraz ideme sa ubytovať, potom zajtra prídeme. Na kúpalisku v Štúrove otvorili letnú sezónu už tento víkend. Ani dnes počas pracovného dňa nebola núdza o návštevníkov. Pohoda. Hlavne, že hezky počasí. V Čechách je zima a prší. Boli sme už túto sobotu a mohli sme sa tešiť o inej návšteve, keď sme mali vstupné zadarmo. Najväčšiu atrakciu, najväčší bazén tvárame až 1. júna. K toboganom pribudne obrovský monitor a kamery. Kto chce, môže si z bláznivej jazdy kúpiť fotku na pamiatku. V Štúrove finišujú s novými ubytovacími priestormi. S kapacitou okolo 320 osôb. Mnohé slovenské kúpaliská chcú prilákať davy návštevníkov práve v deň voľna. Či bude otvorené aj to vaše obľúbené, si radšej pred odchodom overte na internete. Počasie bude kúpaliskám podľa predpovede jednoznačne prijať. Z južného Slovenska Denisa Cibulka, televízia Markíza.